Pre rodiča je najkrajší dar od jeho dieťaťa a práve táto myšlienka sa stala základom pre vianočný večierok v tanečnom centre Pegafan, kde deti obdarovali svojich rodičov tancom. Viac ako 100 detí sa v rytme hudby predviedlo rodičom počas vianočného večierku Pegafan v rôznych tancoch. Tie počas hodinového programu rodičom vytvorili poriadny úsmev na tvári. My chceme, aby vlastne všetci boli spokojní u nás v tanečnej škole, tak sme zorganizovali tento večierok, na ktorom sa zúčastnilo dnes okolo 100 detí, ktorí vystúpili v svojich choreografiách počas toho hodinového programu. Ako by ste zhodnotili prácu s deťmi? Je to náročné? Ja si myslím, že je to náročné, ale naši lektori to zvládajú výborne, nakoľko sú veľmi kvalifikovaní, takže si myslím, že to je v pohode. Na tanečnom parkete sa okrem ostrieľaných detských tanečníkov predviedli aj deti, ktoré tancujú od septembra tohto roku. No i za ten krátky čas rodičom ukázali skutočný cit pre rytmus. Myslím, že urobili naozaj veľký kus roboty od septembra za tie 3 mesiace, ktoré sem chodia. Škôlky som ešte chvíľku tancovala. Venujem sa tancu asi 2 roky. No a najobľúbenejší asi vals. Aký je tvoj najobľúbenejší tanec? Čača. Aký to bol pocit tancovať pred rodičmi? Dobrý a trochu hrozný. Ako ťa poslúcha partner? Dobre. No tak, niekedy ani nie, ale väčšinou áno. Deti tancujú možno, že pár mesiacov. Vidíte už nejaký progres za ten čas? Už vedia skoro všetky latinskoamerické tance. Deti sa tak za podporu, ktorú dostávajú od rodičov, odmenili najlepšie ako vedeli a podľa nadšenia u rodičov to naozaj stálo za to.